Pali tá strecha jak hovado. Máš aj opalovací, či? Nemám. Tak nástroj si tu. Nástroj, hej. Čo také za keď to opálí aj hore. No dobrý je to, no. Aha. Však im na zadu domerovať. Chvíľu som, cez prestávku. Táto gulička, ty kokos, on dáva dosť dobre. Je tam viac šikovných aj. Taký maličký? Neviem, že nevidím ani v tej Budapešti, že by bol niekto taký, vieš, že úplne, že ľavý, že každý to aspoň troška vie. Ale si predstav, že oni ešte nedošli s polkou týmu. My sme teraz pozerali rozpis a hráme až v septembri ďalší. Aha, no však čo? Je nejaký ešte All-Star Game. Repre versus Liga. Tak tam asi neprídem. Všetko. Celá prvita. Tak čo, dostávate 2 góly za zápas? Oni to kľúče, lobdu? No, také, lobdu. Taký ostratný. No taký jak ja. Dneska som 2 taký dal, proste, že bám do bránkára. Počuť na kamere asi, čo sa vyprávame. To je jedno. Je to taká kultúrna vložka, vieš? Pekné mám nohy, že? Nechceš ho ohryskať? Zvyšli by sa mi také nožnice. Mám ale len veľké. A už vydrží doma. Si tu Shaggyho auto mal, no? Ako? Ty máš auto, či? Ja mám auto, hej. Ideme do Prievidz odtiaľto. Všem z Bratislavy. A ešte, ty to jak máš? Ty si sa nemal stiahovať z Bratislavy? Hej, to je tento mesiac posledný. Hej? A kam do Prievidze? Ty si nerobil pre... Neviem, čisto aj tie firmy. No však hej, ale že pre koho si robil? Avitech a Softec. Softec. Ja som frajerkou, oni mali nejaké projekty cez Nexteriu. Neviem, či to je niečo. Hej. Viem, že niečo aj spolupracoval Softec s tou Nexteriou. No. Tak taký projekt. Tak vymýšľali, ty kokos. Koniec? Štvrtina. Ešte jedna.